Zvony v drevených kostoloch, môžeme ich stavebno-technický stav väčšine hodnotiť ako vyhovujúci alebo dobrý. A čo je veľmi dôležité podotknúť, je skutočnosť, že stále máme lokality, kde je dochované aj ručné zvonenie. Dnes v klasických alebo bežných murovaných kostoloch sú väčšinou zvony elektrifikované. My máme v drevených kostoloch zachované na viacerých lokalitách ručné zvonenie. Čiže to je jedna z dôležitých vecí, ktorá odlišuje vlastne ten vzťah toho dreveného a murovaného kostola. Ďalej možno ale povedať, že z toho pamiatkárskeho hľadiska je veľa hodnotných zvonov, to znamená zvonov, ktoré boli uliaté od nejakého 17. po 19. storočie, nie sú zapísané v zozname hnutelných národných kultúrnych pamiatok. A teda z pohľadu pamiatkovej ochrany je problematické zabezpečiť ich prípadnú obnovu tak, aby boli naplnené kritériá, ktoré im ukladá, alebo ktoré nám ukladá pamiatkový zákon. A aby sme docielili to, čo je publikované v už skôr vydanej metodike kolegu Juraja Gembického o obnove a starostlivosti o zvony. Preto je cieľom mňa ako človeka, ktorý má na starosti pamiatkovú ochranu drevených kostolov, ale samozrejme aj týchto ich súčastí, zabezpečiť to, aby tie zvony boli zmapované, bola urobená ich identifikácia a následne, aby v prípade obnovy, ak budú zapísané za národné kultúrne pamiatky, sme sa mohli k ním aj vyjadrovať. Uvediem taký jednoduchý príklad, kde momentálne nastala situácia, že zvon nie je pamiatkovo chránený a kostol je. Ide konkrétne o lokalitu v Tročanoch, kostol svätého Lukáša. A máme tam zvon, ktorý je datovaný na 17. storočie, ktorý sa nachádzal v zlom stavebno-technickom stave, pretože drevená hlava, dubová, na ktorej je zavesený tento zvon, a skoby, ktoré ju držia, sú uvoľnené. Čiže hrozilo pri ručnom zvonení zrútenie samotného zvona, čo by mohlo mať sekundárny negatívny dôsledok na samotnú konštrukciu veže tohto objektu. No a preto sme my iniciovali nejaké stretnutie so zástupcami vlastníka, ale aj ľuďmi priamo z obce. A hľadali sme riešenie také, ktoré by zabezpečilo aj to, aby ten zvon mohol sa naďalej používať. Lebo jedným z opatrení, ktoré sme im dali, bolo, že tento zvon nie je možné používať na zvonenie, dokiaľ sa nevyrieši teda jeho obnova. A zároveň, aby bol obnovený pamiatkovo správne. Našťastie, stále sa nájdú lokality a ľudia, ktorí nepotrebujú byť akoby nútení na základe nejakého rozhodnutia alebo príkazu nás ako pamiatkárov, ale sami od seba cítia potrebu ten zvon obnoviť tak, ako by sme si my predstavovali, že by mal byť pamiatkovo obnovený. Teda, ako som spomínal, majú byť zachované teda tie postupy, ktoré sú uvádzané v publikácii od kolegu Juraja Gambického. No a momentálne sme v štádiu, kedy ten zvon sa podarilo zvesiť z veže kostola a podľa mojich informácií by sa mal už nachádzať v reštaurátorskom ateliéri a snáď v priebehu najbližších týždňov dôjde k jeho obnove a bude môcť byť opätovne použitý na svoje pôvodné účely. Vy ste nám odpovedali, že vo väčšine tých drevených kostolov sú zvony v tom takom uspokojivom stave. To nie je síce na jednotku, ale je to, že teda viac menej sa môžu slúžiť svojmu účelu. Mne príde také normálne, že keď je ten zvon vyhlásený za národnú kultúrnu pamiatku, že tam sa nebude elektrifikovať, že aj ten zvon síce je len príslušenstvo, ale jednoducho asi by to bolo zvláštne, keby tam bol elektrický motor, keby sa tam dala nejaká oceľová konštrukcia. Toto asi neprichádza do úvahy. Čiže tie kostoly aj s tými zvežami a s tými zvonmi viac menej asi aj musia ostať takto, nie? Aj keď nie sú konkrétne tie zvony napríklad vyhlásené, zachránené nejakým špeciálnym zákonom. No, navonok vyzerá, že otázka je jednoduchá, ale odpoveď v sebe skrýva rôzne možnosti metodického usmernenia. Samozrejme, podľa metodiky pamiatkovej starostlivosti o zvony by sme mali pri takomto zámere, to znamená, ak ešte objekt nie je, alebo zvony nie sú elektrifikované, urobiť všetko preto, aby to takto aj naďalej ostalo.
Pretože nie je dôležité len samotný zvon, ako ten hudobný nástroj alebo proste signalizačné zariadenie a všetky ostatné funkcie, ktoré mal, ale pre nás, ako pre pamiatkový úrad a hlavne pre tú kolektívnu pamäť je dôležité zachovať aj ten spôsob ručného zvonenia, pretože ten je vždycky originálny, nikdy sa nedá napodobniť a každý jeden zvonár a hoď zvoní na tom istom zvone, má svoju špeciálnu techniku, ktorú teda pri zvonení používa. A samozrejme, tá technika závisí aj od konkrétnych, či už teda príslušnosti k jednotlivým náboženstvám, respektíve regionálnej charakteristike zvonenia v konkrétnej obci alebo v konkrétnom regióne. Čiže určite by sme sa mali snažiť o to, aby tieto zvony neboli elektrifikované.